Polícia, dejú sa veci na svete, na Sri Lanke zatkla minuloročnú držiteľku titulu Miss World za to, že pri záverečnom ceremoniáli súťaže krásy pre vydaté ženy, podotýkam, odobrala aktuálnej víťazke korunku a spôsobila jej pritom zranenie. Všetko sa to dialo v priamom televíznom prenose pred miliónmi divákov. Chvíľku potom, čo bola Pušpika, to je také zaujímavé meno, The Silvavová, korunovaná za novú kráľovnú, na pódium vtrhla minuloročná víťazka Caroline, strhla jej korunku, pričom ju poškriabala na tvári a začala kričať, že si titul nezaslúži, pretože je rozvedená. V zápätí nasadila korunku druhej v poradí a Caroline zatkli a neskôr teda ju prepustili na kauciu. Áno, ale nie len na Sri Lanke, všade na svete by nemali diskriminovať rozvedené ženy, nakoniec tak ani vdovy, ale nie len pri súťaže krásy, ale napríklad by nemali diskriminovať aj staré, staručké ženy, ktoré sa páčia oveľa mladším mužom. Teraz vo Francúzsku vraj letí takýto vtip. Sme si sa pozreli s Tomášom, že asi že hovoria, že všimnite si, pani, pán Macron, kráľovná Alžbeta je už voľná. To je taký sprostý vtip. Ja tomu ani nerozumiem. Ale ja si myslím, že keď sa nejaká žena volá Pušpika, tak by bolo čudné, keby sa s ňou manžel nerozviedol. Ale ono kedysi, Markovič Milan robil také výjazdy a pozýval nás tam ako hostí, tak mal jednu skvelý nápad na túto mis. Hovoril, to je nespravodlivé, lebo je tam 12 žien, vyhrá to jedna, tak jedna je šťastná a 11 je nešťastných. Keby to bola o tú najškarečiu, napríklad ja teraz hovorím Miss Ohava alebo Miss Šereda, jedna by bola nešťastná a 11 by bolo šťastných. Tak toto treba zmeniť určite. No. Nestávali by sa také tragédie. My sme robili u nás na chalupe súťaž Miss Slovensko. Veľa účastníc. Dostala korunku. A ja kedysi ešte, keď som bol opozičný poslanec do 90. rokov, tak som vyhlásil takú tajnú súťaž, že mis parlamentu. A viete, kto vyhral? Nikto. On sa zrakla, že nejaký muž. Ja som chcel povedať, že toto je rozdiel medzi nami mužmi a ženami, že z nás mužov by tomu rozvedenému nikto nešiel strhnúť. Práve naopak by sme mu všetci s radosťou išli za blahoželať. A toto je práve ten rozdiel, že tie ženy si to tam je tá závisť. Oni si to závidia, že táto už má za sebou a podľa mňa by úplne stačilo robiť jednu vec, že zaviesť na takejto mis promenádu manželov v plavkách. A myslím si, že tá závisť by okamžite v tej chvíli zmizla. Ja som si pri tejto téme spomenula okamžite na jeden rozhovor. Existuje taká relácia v niektorej z českých televízií, už neviem, ktorá je taká, že showbiz a čo tam, kade kto hviezdy, čo robia a tak. A bol tam rozhovor s jednou z bývalých misiek českých a ten redaktor sa jej pýtal, že či by to ešte niekedy skúsila, či by do toho ešte išla, či by chcela ešte teda súťažiť a tak ďalej. A ona povedala, no tak ja by som išla, ale myslím, že porota by to asi zbadala.